Čo tá mamička sa môže obávať? To, čo som zažívala ja, alebo to, čo zažívam s tými maminami, že ako keby oni veľmi často riešia svoje telo. Je veľký rozdiel, keď si prvorodička. Tam naozaj väčšinou tie maminky prídu už s takým rovnejším brúškom z tej porodnice, ale napríklad maminka druhorodička, treťorodička má také brúško, ako ešte stále, keby bola tehotná, a po cisárskom je to tiež, že ešte to brúško ti tam zostáva. Druhá vec, akože čo sa tie maminky obávajú, že či budú mať dosť mlieka. Že či ako keby budú schopné, ho nakojiť. Ale veľa mamín sa naozaj obáva presne toho, že čo budú robiť tie emócie s vami, Ale akože s tou maminou, lebo to je podľa mňa extrémny hardcore, čo sa začne diať veľa maminám, že oni proste iba sa pozrú na babetko, plačú. Ty prídeš, že oni začnú plakať. Oni sú nekontrolovateľné, oni to proste nevedia. Oni toto dopredu napríklad nevedia, že čo ich ozaj že čaká. Asi im to môže niekto povedať, ale pokiaľ to, že nezažije, vieš, tak... Toľko vecí povie, že aj toľko vecí povie, že pri porode, čo sa môže diať a zrazu ti niekto pláraskne plodovú vodu, ty sa pozeráš na to, čo to je, asi hotový z toho, že čo sa vlastne udialo, Aj sú ako keby rôzne, už napríklad len taký klistýr v tej porodnici, v každej porodnici ho robia inak, Že to je, tebe strašne veľa vecí povedia, ale ty potom prídeš, ty to žiješ a je to úplne iné, ako ti to niekto povie.